Nachádzame sa v Bratislave pod Bratislavským hradom a dnes nás čaká rozhovor s jedným šachovým trénerom, ktorého predpokladám všetci na Slovensku poznajú, a nie len šachisti, pretože tento šachový tréner sa preslávil aj svojimi speváckými zručnosťami. Presne tak, dnes sa budeme zhovárať o tréningu mládeže s Tomášom Krakom a ja vás na tento rozhovor srdečne pozývam. Poďme sa na to pozrieť. Vedľa seba vítam Tomáša Kraka, ktorého väčšina z vás určite pozná nielen ako úspešného šachového trénera humenského šachového klubu Inter, ale taktiež aj ako hudobníka a speváka, ktorý bol veľmi úspešný v slovenskej Superstar. Ja som veľmi rád, že Tomáš si na nás našiel čas a dnes sa s nami podelí o svoje trénerské skúsenosti. Super, tak dobrý deň prajem. Čaute. Tomáš, ja by som sa ťa spýtal na úvod, čo je pre teba cieľom pri tréningu začiatočníkov? Veľmi ťažké baviť sa hneď na začiatku o nejakom cieli, pretože v prvom rade cieľ je cesta, to indické platí, a pre mňa, ako trénovať niekoho, odovzdávať mu poznatky, je teda cesta, pretože celé je to chápanie toho poväčšine teda dieťaťa alebo nejakého mladého zverenca, kde teda sa mu človek snaží odovzdať to, čo najlepšie vie, a iba vtedy je to OK, ak mu dokáže odovzdať úplne všetko a ešte niečo naviac oproti tomu, čo vie on sám. Hej. Čiže aj kvôli niekomu ďalšiemu ešte niečo sa nové učiť, aby to mohol ďalej odovzdávať. Samozrejme pri rešpektovaní niekoľkých takých základných atribútov, ako je to, že učiť len to, čo sám dobre ovládam a podobne. Hej. Čiže to je taká prvá vec. Čiže určite by som to nešpecifikoval len tak, že čo je cieľom. Cieľ je relatívne nízka záležitosť z hľadiska ako budúcnosti, lebo samotná cesta je cieľ. A napríklad šťastie je cesta za dobrým cieľom. Čiže to je práve, to korešponduje tuto, že to je asi teda cieľ. Cieľ je to šťastie pri tej hre, pri tom učení šachu a pri tom, keď vidíme, že niekto sa vďaka vám dokáže zlepšiť. Čiže to je asi ten taký základný cieľ, ale určite teda, keby sme ho mali nejak materiálne vyjadriť, tak sú to samozrejme teda medaily. Čiže tu sa pozrieme aj do kamery, že toto zvýrazňujem, pretože to už potom zase úzko súvisí s tým, že ako účinne to človek dokáže robiť nielen teda ten tréner, ale aj ten zverenec. Čiže, mm-hmm. Čiže cieľ je určite potom v tom materiálnom vyjadrení výsledok toho hráča, respektíve jeho možnosť opakovania sa, ak je to, a teraz veľkosť toho výsledku, či teda je to len lokálna hranica nejaká, alebo len teda nejaký diel, či malý úspech v rámci nejakej malej skupiny na tréningu, alebo či sú to nejaké majstrovstvá Európy, hej, ktoré sú už teda medzinárodným podujatím. Ty trénuješ pomerne veľa šachistov, aj silnejších, aj slabších, aj rôzne skupiny máš. Mňa by zaujímal tvoj názor, keď sa bavíme o skupinách začiatočníkov, alebo teda deti, ktoré začínajú so šachmi, väčšinou na školách, alebo v nejakých centrách voľného času, po prípade v kluboch. Koľko je z tvojho pohľadu taký optimálny počet detí vlastne v takejto skupine? To je veľmi dobrá otázka a podľa mňa určite teda odpovedí na ňu je strašne veľa a sú rôzne prístupy, ktoré to dokážu teda riešiť. Môžeme to zopakovať, keď ešte. Kľudne pokračujem. Dobre, čiže otázka je tá, že kto ako to vidí s trénerov, pretože niekedy je dobre, keď sa zverenci medzi sebou ako dokážu ovplyvňovať. Uh-huh. Niekedy je zase lepší úplne individuálny prístup. Moje videnie situácie je také, že sú to skupiny v maximálnom počte 3 až 4 hráčov. Čiže mm-hmm. to je taký ten ideálny stav, kedy skutočne sa dá niečo, povedzme, kvalitne urobiť a zohľadňujúc pritom aj aspekty typu, že chorobnosť detí, respektíve nejaký iný program, ktorý sa občas vyskytne, a tým pádom je to reálne funkčná skupina stále. Že keď jeden alebo dokonca aj dvaja ešte neprídu, tak ten tréning stále má zmysel a funguje to ďalej. Čiže moje videnie je také, že sú to ľudia 3 až 4 a za teda tú moju dobu tej trénerskej praxe, ak to tak môžem teda nazvať, sa toto určite osvedčuje. Dvojičky a trojičky, ktoré sa medzi sebou
sebou potom ťahajú, ovplyvňujú sa a potom vlastne, ak niekto prerastie rámec tej skupiny, tak je preradený vyššie a to potom mení počty zase inde v iných skupinách, respektíve preradí niekoho iného. Čiže takto. Ako často mať s deťmi tréning? To je takisto otázka, na ktorú je mnoho odpovedí. Ja si myslím, že musí to byť tak často, aby to daných zverencov nenudilo, aby ich to šachovo nepresycovalo, ale zase, aby tam bola určitá intenzita, aby tam nebola medzi tréningami taká pauza, že ďalší tréning sa začína opakovaním toho, čo bolo minulé a zistí sa, že pol tréningu len si spomíname na to, čo sme sa minule naučili. Je úplne prirodzený jav, že zabúdame, všetci zabúdame, preto je potrebné teda skutočne opakovať. Najlepšie to je ale naučiť opakovať zverencov mimo tréning, pretože moja taká zásada je byť čo najústretovejší k rodičom, respektíve k inštitúcii, ktorá zabezpečuje ten tréningový proces. To znamená, že čo je zadarmo, tak to je určite dobré, pretože to šetrí tomu rodičovi nejaké prostriedky, možno, že teda aj čas, keď sa to tak dá povedať. A tým pádom tréner môže napredovať v rámci tréningu ďalej. Čiže frekvencia tých tréningov a počtu tých lekcií je rôzna, závisí to od záujmu toho konkrétneho zverenca. Mne osobne sa vyskytujú prípady, ktoré trénujú maximálne 2-krát až 3-krát do týždňa. S tým, že tu by som sa odvolal trošku na taký blog a zároveň aj vlog, ktorý má Janko Markoš, naša slovenská jednotka teda, veľký teda šachový mysliteľ a nielen šachový. A určite by som teda odporúčal si tento vlog prečítať, ako správne trénovať. Pretože on hovorí napríklad takúto perfektnú vec, že na jednu hodinu tréningu s trénerom by mali prípadnúť ďalšie 3, možno až 4 hodiny práce samostatnej doma. To sa bavíme teda o súťažných hráčoch, toto nemôžeme chcieť od detí, ktoré sa práve začali učiť hrať ten šach, ale nejaký pomer by tam mohol byť, že ak niečo teda urobí na tréningu, tak aby aj doma teda to bolo. Čiže nájsť nejakú takú formu, aby sa niečo precvičilo, to znamená koncovku, ktorú sme rozobrali na tréningu, napríklad, že zahra si od istej pozície s rodičom, zapíše tú partiu, potom to donesie na analýzu. Niečo také, aby s tým šachom bol proste v kontakte. Hej. Čiže to je nejaká moja ako skúsenosť a toto sa celkom ako osvedčuje, pretože zase základná zásada je u mňa, alebo teda jedna zo základných, lebo tých základných je strašne veľa, ako vidíme, ale treba sa učiť od najlepších. A ja napríklad toto veľmi rešpektujem a skutočne snažím sa pozerať si či už videá, alebo čítať si materiály od tých najlepších, alebo počúvať tých najlepších, tých renomovaných, či už veľmajstrov, alebo trénerov veľmajstrov. To je asi by som povedal takéto gro, že tam človek dokáže odčerpať veľa nápadov, ktoré už sú bežne dostupné. Stojí to samozrejme čas, aj nejakú námahu a človek si tam musí nájsť to svoje, čo mu je blízke, pretože tých prístupov je veľa. Jeden tréner povie, že hrajte veľa blíciek, lebo sa zoznamíte s veľkým počtom pozícií a potom, keď viete po každej blícke povedať, že kde ste urobili chybu, tak sa učíte rýchlo na svojich chybách, v rýchlejšom tempe, ako keď hráte vážne partie. No a naopak zase druhý prístup, ktorý hlásal okrem iného napríklad aj Botvinník, a ten mi je teda aj bližší, je, že blícať znamená odučať sa hrať šach. Že blícky sú zábava, je to skutočne fun, je to veľmi populárne, je to paráda, každý to strašne rád robí, ale vlastne tie návyky a možno aj tá povrchnosť, ktorá sa pri tom buduje, mne osobne teda zase až tak nereže, ale samozrejme je to zase individuálne. Mm-hmm. Čiže asi tak to by som to zhrnul. Ty si sa dotkol vlastne aj jednej takej témy a teda by som možno trošičku jednou otázkou odbočil. Ako vnímaš, alebo aká je podľa teba dôležitá spolupráca pri tom šachovom tréningu trénera, klubu a toho rodiča hlavne? No, tak môže to byť, by som povedal, zlatý trojuholník, alebo môže to byť bermudský trojuholník. Mm-hmm. To znamená, že niekde sa niečo po ceste môže stratiť a už to nikto nenájde a je to problém. Bavíme sa o talente, teda. Lebo vlastne, keď nefunguje jeden z tých troch prvkov, tak to nefunguje vôbec.
Čiže tým pádom je veľmi dôležitá podpora určite rodiča. Primárna vec je samozrejme záujem. Hej, to by som ešte aj vyzdvihol a to by som ocitoval teda Tomáša Petrika, nášho veľmajstra a niekoľkonásobného reprezentanta slovenského, že záujem je viac ako talent. To znamená, že keď niekomu aj niečo nejde na začiatku až tak dobre, ale má o to enormný záujem, určite to treba podporiť. Mm-hmm. Za každých okolností, pretože takýto človek pre šach ako taký do budúcna je veľmi cenný. On možno nebude raz hráč alebo hráč nejakej vysokej úrovne, ale môže byť raz organizátor, podporovateľ, raz bude rodič, ktorý bude svoje deti možno k tomu viesť a možno tie budú talenty a podobne. Čiže záujem je úplne najviac. No a potom ako čo sa týka toho talentu a toho bermudského trojuholníka, tak ako náhle nefungujú podmienky v klube, alebo teda nefunguje tréner, tak je to takisto mm-hmm. problém. Hej? Čiže vlastne všetky tri zložky musia byť vyvážené a všetky tri musia byť. Bez toho je to oveľa, oveľa ťažšie teda. No a čo sa týka toho zase zlatého trojuholníka, že ako náhle, ak sú všetky tri zložky v symbióze, tak niekedy sme prekvapení, že všetko ide až neumerne ľahko. Mňa by zaujímalo, keď sa pozrieme teda na tých začínajúci šachistov alebo na tie začínajúce deti. Skús nám popísať, ako vyzerá taká tvoja štandardná hodina. Alebo tá endingová hodina. No, závisí to od toho, že v akej skupine by sme sa nachádzali. To znamená, povedzme úplne v tej najnižšej. Úplne začiatočníci. To ešte tiež by som teda rozlíšil, lebo tiež to rozdeľujem na krúžok uh-huh. a na tréningové hodiny alebo tréningovú hodinu, respektíve lekciu. Na lekcii môžu byť, tak ako som povedal, maximálne traja a štyria. Pri tých najmladších deťoch sa snažím, aby boli maximálne traja. Uh-huh. Že radšej viac skupín, ale proste radšej to zopakujem to isté aj trikrát za sebou po každej hodine, ale určite nie je efektívne, aspoň z môjho pohľadu. Teda bavíme sa hlavne o nejakom mojom pohľade, aby som niekomu nedával, že nejaké prehnané odporúčania a podobne, ale môžem sa vyjadriť len na to, čo ja osobne teda používam a čo mám pocit, že prináša nejaký efekt. Tak je to do troch ľudí, hej, tá lekcia. Čo sa týka krúžku, tak tam napríklad chodím na jednu školu, odkiaľ teda už sme odčerpali aj nejakých skutočne hráčov, ktorí už majú aj medaily na majstrovstvách mm-hmm. Slovenska, ako do 8 rokov, to tak už aj bolo. A skutočne vlastne ten krúžok je taký ten, by som povedal, takéto miesto toho prvého kontaktu so šachom. Tam je dôležité to dieťa nejakým spôsobom nadchnúť, zaujať pre ten šach a myslím si, že ak sa vybuduje taká tá správna davová šachová psychóza, ako robíš napríklad ty, keď sledujete ako myšikové počínanie, tak skutočne potom odtiaľ teda plínu ľudia, ktorí potom pri tom šachu aj ostávajú. Samozrejme je prirodzené, že nie každý pri tom šachu ostane a nie každý rovnako dlho, nie každý rovnako rýchlo sa zlepšuje. Určite je priama úmera medzi tým, že tí, ktorí sa zlepšujú rýchlo, začínajú mať väčší záujem. Čiže a záujem je viac ako talent a máme zase nejaké perpetuum mobile, ktoré sa tam deje. No a už ten záujem potom podporujeme. Na krúžku ja osobne to vediem tak, že snažím sa naučiť tie decká pravidlá takým spôsobom, aby to vedeli už aj v nejakom praktickom prípade previesť. To znamená, že aby vedeli aj rozohrať nejaké jednoduché pozície, napríklad pešiaci proti pešiakom hrajú a teraz vznikajú tam situácie en-passant, bránia, postaví sa dáma, ale nemusí to byť práve dáma. Dokonca pátové motívy. Keď tam nedáte kráľov, tak veľmi často sa všetko zablokuje aj ako keby teda pát. Alebo napríklad, keď si to uvedomíte, tak aj jedna strana, keď si postaví dámu a ten druhý to urobí šikovne, tak ešte aj vtedy môže vzniknúť pad, že tá dáma nestihne vyzbierať všetkých superových pešiakov. Čiže také elementárne hry, najmä teda pri tých malých by som tak vypichol, že dôležitá je vybijana. Tam mat nie je dôležitý. Tam miesto matu ja radšej zoberiem superový väžu, lebo to dieťa má fyzický pocit, že niečo drží v ruke. Hej. Špeciálne teda dievčatá sú takto orientované, ale na tom začiatku úplne každý radšej niečo berie, ako len napáda.
Toto ma zaujalo, lebo som to ešte nepočul, že vybijana, že skús, keby si to skúsil ako opísať, že vlastne ako prebieha vybijana. No, vybijana, alebo aké sú pravidlá? Tak prezradím zo svojej kuchyne také vlastné cvičenie, ktoré podľa mňa už niekto vymyslel predtým, ale ja osobne som na neho prišiel teda sám, nemám to od nikoho, ale predstavte si pozíciu, že postavíme si napríklad na šachovnicu troch jazdcov rovnakej farby. Potom na šachovnicu rozložíme niekoľko pešiakov alebo figuriek tej istej farby, ako sú jazdci. Tí sa vybíjať nesmú. Lebo to sú naše figurky, alebo teda figurky tých troch jazdcov. No a potom akože rozostavíme strašne veľký počet kameňov tej opačnej farby a teraz traja hráči môžu hrať proti sebe a každý hrá jeden ťah s tým svojim jazdcom a snaha je nazbierať čo najviac z toho dreva. Hej, čiže vybijana má obrovský úspech, to ako odporúčam všetkým lektorom, trénerom, vedúcim kružkov, učiteľom, že na to sa dajú deti skutočne pritiahnuť a fakt ako potom už na tom sa vlastne učia aj trošku počítať, že keď tu sa dostanem teda s jazdcom, tak kde ešte môžem ďalej vybiť a musím počítať, že aj tí ďalší dvaja ťahajú, že či mi to nevyfúknú skôr a takže už tak nenapadne vlastne učíme tie deti tak akože taktiku. No hej, proste síce na vybijaní, hej, lebo tá iná taktika sú teda šachy, brania, napadnutia, hej, to ako vieme, ale práve takáto vybijaná. Tá sa dá robiť na rôzne spôsoby s rôznymi figurkami, čiže toto by som možno tak ako vypichol, že tieto veci, keď sa učí mladý hráč alebo začiatočník pôsobnosť figur, tak sú ako úplne super aj na zlepšovanie sa. No, ďakujem, že si sa podelil s niečo zo svojej kuchyne. A keď už o tom hovoríme, odkiaľ vlastne čerpáš nejakú inšpiráciu alebo nejaké nápady vlastne, že čo s tými deťmi robiť, ako s nimi robiť, kedy a tieto veci. Určite máš veľa skúseností, ale možno teda prichádzajú aj veci nové, ktoré skúšaš. No, od inšpirácií veľakrát čerpám aj od detí samotných. To znamená, vidím, človek musí reagovať na to, čo ich baví a čo nie. A to, čo ich nebaví, musím naservírovať tak, aby proste nenútene sa to vyriešilo. Pretože dôležité je to, aby to dieťa pochopilo, že čo to je vlastne ten šach. A to je práve, by som povedal, tá alfa a omega toho, pretože šach je to samozrejme teda hra, ale ako teda, kedy hrám šach? No, keď rozmýšľam. Čo to znamená rozmýšľať? Rozmýšľať znamená hodnotiť pozíciu a počítať varianty. Čo znamená hodnotiť pozíciu? Hodnotiť pozíciu znamená spočítať materiál a potom porovnať svoje figurky so súperovými, hej, respektíve všimnúť si nejaké nekryté kamene alebo nejaké signifikantné znaky, hej, v tých pozíciách. Čo znamená počítať? Tak je to objavovať teda šachy, brania, napadnutia, aktívne ťahy, hrozby matov, hej, proste jednoducho pozičné hrozby. Hej. To znamená, keď toto všetko sa zvládne, tak toto znamená hrať šach. No a vlastne ten tréning má smerovať k tomu, aby dieťa zvládlo hrať šach. Čiže naučiť ho tieto činnosti tak, aby to robilo automaticky, aby to robilo rado a aby to skutočne bol šach a nie len nejaká hádzana, teda povedzme, že zoberiem väžu, pustím ju po stĺpci a ona už niekde zastane. Hej? Čiže aby proste hrať šach znamená vyberať ťah. Čiže aby ten ťah podliehal nejakému výberu aj na kvalitatívne, povedzme možno aj tej najnižšej úrovni, ale aby bol dôvod, prečo hrám nejaký ťah. Že stále musí byť, keď zahrá niekto nejaký ťah, musí vedieť odargumentovať, že prečo hrám ten ťah. Ak tam ten dôvod není hociaký detský dôvod, ktorý sa týka samozrejme šachu a nie je to, že lebo dneska prší, hej, tak v tom prípade to teda OK. Ešte by som teda jeden taký apel dal na všetkých ľudí, ktorí sa venujú mládeži a tým deckám. Je to skutočne mravenčia robota, z ktorej nikto teda nezbohatne a človek sa musí stále presvedčiť, že to má zmysel robiť a na začiatku skutočne treba vypíplať to dieťa. A vy neviete, čo z toho bude. A možno, že píplate to dieťa rok, dva a zrazu ono prestane mať záujem o šachy, tak v hľadiska ekonomie by sme to mohli nazvať aj ako podnikateľské riziko, čo sa teda ako fakt stáva, ale skutočne treba trvať na tom, nenechať to bez povšimnutia, aby to teda to dieťa počítalo, aby vyberalo tie ťahy. Aby vedelo vymenovať všetky šachy v pozícii, aby videlo všetko, čo sa dá zobrať, aby videlo nekryté kamene, aby ich vedelo povedať a
až potom začalo vyberať z toho, že aký ťah proste mm-hmm. ma napadol a až potom vôbec nejak to ohodnotiť. Hej? Čiže ohodnotiť a potom vybrať, hej, ten ťah a povedať, ten ťah zahrať. Hej? Čiže to reálne teda nie je možné za pár sekúnd. Hej? Čiže preto aj neblícať. Hej? Čiže toto ako dokladujem tým tú botvinníkovú teóriu, že proste blicky trošku tak teda škodia. Hej? A ja sa opäť vrátim k jednej tvojej myšlienke, čo si spomenul pred chvíľou, lebo to ma zaujalo, že keď idú teda tie deti a sú také, jak ten nepopísaný papier, a ty si povedal, že treba ich prvom rade nadchnúť pre to, ako to robíš? No, niekedy sa to aj nepodarí, teda tým začnem, hej, že, mm-hmm. že proste jednoducho dôležité v šachu je fakt to, aby dokázalo to dieťa mať pocit, že dokáže niečo zvládnuť a vyhrať. Čiže najprv treba urobiť niečo tak, aby to dieťa zvládlo, špeciálne u tých najmenších, že, mm-hmm. že niečo proste zvládne, hej. Potom nejakú nebohý Peter Páliček, ja som sa s ním veľa rozprával na túto tému, lebo on sa venoval práve tým našim najmladším. A skutočne je veľmi dobré robiť súťaže, kde je nejaká cena. Hociaká cena, hociaké pero, hociaká sladkosť, vtedy ako to zvyšuje skutočne tú efektivitu a vtedy aj viacej počúvajú, že čo bude, lebo keď sa bude v tom danom potom súťaži, čo sa preberie, tak každý to chce vyhrať, tak vtedy mm-hmm. akože tá pozornosť. Čiže je to taká forma úplatku, dá sa povedať, na tom tréningu, lebo potom, keď človek príde a zabudne doma sladkosti alebo nestihne kúpiť po ceste, tak už potom halo, pán tréner, hej, že a dneska nebude odmena a tak ďalej. Tak toto je niekedy tá komplikácia, ale určite natchnúť hrou, natchnúť súťažou, ale potom natchnúť aj tým, že ten proces toho objavovania, keď sa páči, mm-hmm. že za pochodu, napríklad ukáž mi všetky šachy v pozícii a napadne napríklad dieťa, že no veď ešte tu mohol byť aj en passant. Možno, hej, alebo možno, že nemusím si postaviť práve z pešiaka, ktorý je na siedmej rade dámu, ale jazdca treba sa. Čiže takéto nejaké veci, ak niekoho napadnú, tak tá stopa tam potom ostáva. Čiže také, aby tam boli tie, nazvem to tak, že stopy výnimočnosti. Aký je tvoj názor, ty si to opäť teraz naznačil, na odmeny a konkrétne ma teda zaujímajú práve také tie sladkosti a takéto typy odmien, že ako s týmto pracuješ, ako často a v akej nejakej veľkosti alebo podobných veciach? No, poviem ešte jednu veľmi dôležitú vec. Najmä to sa týka šachových krúžkov. Keďže je tam viacej detí, tak je to náročnejšie na zvládnutie. Čiže, mm-hmm. čiže prvá, podľa mňa, a veľmi dôležitá vec je disciplína. Disciplína na tréningu, to znamená, nemôžeme všetci húčať a tréner niečo hovoriť, lebo nikto z toho nič nemá, čiže tam sú odmeny dokonca za disciplínu. A mm-hmm. oni sú niekedy tak úplne nečakane, že proste práve tie decka to nečakajú a vyzdvihnete niekoho, kto práve urobí pekné gesto, pustí si sadnúť spolužiačku napríklad. Takže ústne, hej? A, no nie ústne, ale niečo ešte niekedy aj nejakú sladkosť, mm-hmm. hej, dokonca aj veľkú, že práve vyzdvihnú ten moment, ale musí to byť nejaký taký výnimočnejší mm-hmm. moment, vtedy to zaberá na tých ostatných, aspoň moja skúsenosť. Mm-hmm. Keďže chodím do jednej takej školy, tak vidím, ako to tam je, no a zrazu po istej dobe, lebo tam už chodím nejaké 3 roky, to je taká moja čerešnička na torte, že nie je to moja nosná činnosť. Radšej mám samozrejme tie už normálne lekcie šachové, ale toto je niečo také, čo nesie pečiatku výnimočnosti. Odtiaľ teda niekedy sa vyskytne sem tam aj nejaké šikovné dieťa, ktoré potom skutočne chce hrať fakt vážny súťažný šach. No a tam vlastne je to o tom, že tie decka už dokážu aj tí chalani sa postaviť, aj prváčikovia, a pustia si sadnúť spolužiačky, mm-hmm. hej, alebo proste nejaké také gentlemanské gestá už existujú tam, ktoré boli predtým vyzdvihnuté a potom to ostatní napodobňujú najprv v nádeji, že dostanú za to cenu a postupom sa to nejak zautomatizovalo. Hej. Čiže, mm-hmm. čiže napríklad, ale vyzval by som, prvá vec je určite disciplína. Kto teda disciplínu nedodržiava, tak tam akože poviem pravdu, že som pomerne tvrdý.
Čo to znamená? Skús to kľudne. To znamená, že proste takýto človek sa nemôže zúčastňovať tréningu. Uh-huh. Keď ruší celú skupinu, tak to určite nie, lebo potom za sebou stiahne aj tých ostatných, ktorí by sa mohli niečo naučiť. Že aj keď teda niekto nechce trénovať ten šach, tak samozrejme, že nemusí, ale musí proste rešpektovať, že sa trénuje, čiže ani nič ďalšie si nesmie robiť, hej, že si bude kresliť alebo niečo, uh-huh. To zase vedie k ďalšiemu vyrušovaniu, že aha, čo som nakreslil a podobne, hej, čiže tam je to o tom, že proste musí vydržať sedieť tú hodinu proste ticho. Uh-huh. Je to možno, že teraz, keď to pozerá nejaký psychológ, tak už na mňa pošle pomaly sociálku nejakú alebo niekoho, ale ja som teda tréner, nie oper, nie som pedagóg, ale som teda tréner uh-huh. šachový, čiže ja sa riadím tým, že čo je dobre pre tie výsledky a čo mne osobne teda prinieslo trénersky akože nejaký posun u tých zverencov. No a ak to má byť aj teda ten krúžok, tak na krúžku disciplína, forma odmien a skutočne celá skupina musí byť prispôsobená tomu najsilnejšiemu. To znamená, mm-hmm. že neuznávam niekedy ten školský princíp, že počkajte decka, alebo ešte Janko alebo Marienka ešte musia dopísať vetu a tí najlepší potom tam čakajú ďalších 5 minút, kým proste toto. Čiže zase je to zamerané na to, že na každé dieťa sa pozrite ako na budúceho majstra Slovenska na začiatku mm-hmm. a ono sa to vykryštalizuje samo, že kto pôjde tou cestou smerom, hej, k tomu mm-hmm. nejakému titulu, ale určite ako ja osobne sa teda prispôsobujem tomu najsilnejšiemu. Toto sa vypláca, lebo on dokáže potom stiahnuť aj tých ďalších a veľakrát niekto je najsilnejší na začiatku, ale niekto tou vôľou ho proste chce predbehnúť a potom zrazu on sa stane tým najsilnejším. Hej, že dokonca tí prví najsilnejší končia a tí z tej druhej vlny potom idú dopredu. Aký je tvoj názor na domáce úlohy? Domáce úlohy určite treba. V určitom obmedzenom množstve, to už som aj hovoril, teda, že na prácu, na hodinu práce s trénerom niečo odrobiť ako doma. Doma by mali decka robiť niečo také, ako teda si prehrať nejakú komentovanú partiu, aby trošku pracovali s literatúrou, mm-hmm. odohrať napríklad nejakú koncovku, zapísať ju, aby niektoré herné úkony nejakým spôsobom zvládli. Ďalšia vec je teda ale riešenie diagramov, to je najmenej populárna činnosť. Asi všade. Tá je ale veľmi efektívna, to všetci ako tréneri vedia, ale zase tiež sa to nedá robiť na sílu. Mám zverencov, ktorí si to pýtajú, chcú riešiť diagramy, ktorí sú na tej vlne, že jednoducho budú tie diagramy proste riešiť do zblbnutia a majú vyriešené ťažké 10 tisíce, či už z internetu alebo z kníh. Niekto je, kto proste nezoberie pomaly celú sezónu do ruky knižku s diagramami, mm-hmm. aj keď to má ako zadané, ale potom sám zisťuje, že začína meškať. Ešte ďalší dôležitý apel, tak pomedzi to, keď sa to teda tak bavíme, tak čo ma napadlo, tak určite také háklivé obdobia sú prázdniny. Mm-hmm. Či už letné, tie sú úplne že najháklivejšie obdobie, a potom aj teda zimné a tak. To je takisto aj v škole. Dajte pozor na to, aby ste sa neocitli napríklad v septembri po letných prázdninách v mesiaci marec toho istého roku. Že proste tam za to leto je neuveriteľný úbytok tých poznatkov a keď niekto to nerobí systematicky cez leto, tak proste je to zrazu problém. Mm-hmm. No a ako náhle už niekto nabehol do toho súkolia a trénuje, tak proste je dobré vydržať aj cez leto, aspoň v nejakej menšej frekvencii, aspoň dvakrát za ten mesiac sa stretnúť a to minimum urobiť s tým zverencom, aj keď proste každý má vtedy nejaké plány, alebo sú aj tréneri, sú veľakrát na dovolenku, na súťažiach, pedagógovia, to už ani nehovorím, ale toto ako sa osvedčuje, že tí, ktorí nevynechajú leto, najmä teda už ako z klubových hráčov, tí zvyknú mať potom ďalší rok v tom apríli šancu na medailu. Povedal si, že teda je to najmenej populárne, teda hlavne tie riešenie diagramov. Ako je to u teba? Sú tieto domáce úlohy nejakým spôsobom povinné, že kto ich, ja neviem, nebude nosiť, tak je vylúčený z krúžku, alebo teda nie sú povinné? Ale ako to potom sa rieši, že niekto to nosí, niekto nenosí? No, už sme skúšali to v klube, teda aj ja by som ešte teda akože nejak tak skúsil len veľmi v krátkosti povedať to moje pôsobenie, že ja pôsobím teda v Košiciach a v Humennom v rámci šachového klubu Reinter a proste je to celé postavené na tom, že je to ako keby teda jeden klub, ktorý mm-hmm. má dokonca už 3 pobočky, hej, čiže ešte aj v Snine sa trénuje.
No a skúšal sa už aj bodovací systém, jednotný, rovnaké diagramy, každý týždeň test z nich, deti vedeli dopredu, že číslo od 1 do 50, máte na to týždeň, z tých diagramov dostanete potom test, hej, proste oboduje sa to, dostanete 12 diagramov, minimálne 10 musí byť správnych, aby ste tým testom prešli, bolo to takto nastavené napríklad, to bol jeden zo systémov. Iný systém je, že nechať to na nich, alebo proste len na tých, ktorí akože vyslovene chcú a ich motivovať. Možno niekde v strede je pravda, ale viacej teda mne osobne sa osvedčilo, keď je to úplne striktne dané, ako keď to nie je dané vôbec, ale to už naráža na to, že potom ten tréner je veľmi vyťažený, že je lepšie mať niekoho ďalšieho, kto dokáže tie diagramy zadať a potom skontrolovať. Mm-hmm. Hej, pretože to je ďalšia ako neumerná nadpráca, no a ja osobne trénujem niekedy fakt, že 10, možno aj viacej hodín za deň a to nehovorím ešte teda o príprave na tréningy, o analýzach a tak ďalej, že dá sa povedať, že ako existuje v ústave formulka, že Národná rada zasada stále, tak tréner, ktorý akože chce byť OK, tak asi trénuje stále, hej, aj sám so sebou a pozerá sa, hej, na veci, vzdeláva sa, potom hneď reaguje na to, čo sa deje, komunikuje so zverencami po partiách a tak, ešte mimo teda. Aké, nazvem to, sociálne zručnosti alebo celkovo zručnosti sú pre teba dôležité, alebo si všímaš na svojich zverencoch? Ako to mám chápať, teda túto otázku, že ktoré na nich zaberajú teda, alebo... Nie, že ako, chápať to môžeš akokoľvek, ale že jedna vec je tá šachová stránka, ale že či sú pre teba aj dôležité nejaké nešachové stránky tých detí a ktoré a či s týmto nejak pracuješ? No samozrejme, je veľmi dôležitá nešachová stránka a ja by som povedal to, že výsledok samozrejme, keď už niečo robíte, ako že sa tým živíte, tak živia vás výsledky. Nie vždy výsledok korešponduje s tou nešachovou stránkou a niekedy fakt niektoré tie nešachové veci nie sú úplne OK. Ale zase na druhej strane, keď to dokáže ten tréner trošku zvrátiť niektoré negatívne javy v rámci správania sa voči kolektívu alebo voči individualitám niektorým, tak, alebo individuám dokonca, tak vlastne v tom prípade vyhral, pretože ten tréner ovplyvní jeho život aj mimo tú šachovnicu. Samozrejme, je úplne ideálny scenár, keď niekto je fakt, nazvime to tak, že v pohode chalán alebo v pohode baba a zároveň je dobrý. Uh-huh. Ale podľa mňa tam existuje určitý vzťah, že väčšinou tí dobrí sú fakt v pohode. Že tí fakt najlepší, hej, že medzi tými najlepšími je málo takých, ktorí tie sociálne nejaké aspekty majú nejak úplne vybočené, hej, že veľakrát tí skutoční šampióni sú práve takí, ktorí sú nápomocní tým mladším alebo začínajúcim alebo menej skúseným a tam by som akože fakt použil to staré známe, že tvoja veľkosť sa meria tým, ako sa dokážeš správať k tým malým, k tým najväčším. Mm-hmm. Hej, čiže toto, keď sa ako dobre odrešpektuje, aj dobre odinterpretuje a upriami sa na to pozornosť, tak si myslím, že to je trénerský úspech tiež do budúcna pre to dieťa. Predstav si, že bývam v nejakom okresnom meste, kde je základná škola, som priemerný šachista a mám nejaký vzťah k deťom, chcel by som tam skúsiť otvoriť šachový krúžok. Možno to nie je úplne tvoja parketa, ale čo by si mi poradil, alebo čo by si mi povedal, aby sa mi to možno podarilo? No, v žiadnom prípade určite nebudem dávať rady, že ako administratívne to podchytiť, pretože toto je pre mňa úplne španielská dedina, že administratíva okolo toho, lebo veľakrát to na tom ináč ako padá, ako na takýchto veciach. Ďalšia vec je logistický problém, že či existujú priestory na to alebo nie. Lebo to je ďalšia vec, že vôbec kde sa to má udiať, či vôbec mám na to nejaké zázemie. No a ale keď sa bavíme čisto o osobnej zložke, že ten človek je zapálený pre tú vec a že chcel by začať trénovať a dajme tomu v úzovkách, že je priemerný šachista,
každý človek, ktorý proste sa tomu venuje od srdca, tak nemôže byť priemerný človek, aj keby mal byť priemerný šachista. A už to je teda cenné, že urobí to proste preto, lebo to tak cíti. To, že nakoľko to bude odborné a že nakoľko môže naučiť niekedy do budúcna aj deti zlozvyky a tak, to už je ako ďalšia akože nejaká vec, že ten tréner musí vedieť, kedy pustiť potom tých zverencov ďalej, ale vyhľadať mu to, že za kým má potom ísť čím skôr, aby ho to nebrzdilo nejakým spôsobom. Ale aj hoci ktorý priemerný šachista nemá, ktorý chce trénovať, nemá rozmýšľať nad svojou priemernosťou, ale nad tým, že to robí rád. A že či to chcem robiť, alebo nie. Hej. My ako hráči, keď rozmýšľame nad tým, že a teraz hráme takto, alebo takto, a taký sme teraz dali priemerný výkon, a tu mám taký priemerný výsledok, alebo tak, to nie je ono. Ako dôležité je to, že podľa mňa bohatstvo je teda pocit, a ja skutočne sa chcem cítiť byť bohatý. Hej. Čiže pri tom šachu sa skutočne aj tak cítim, či ho hrám, alebo trénujem, či vyhrávam, alebo prehrávam. Samozrejme, najbohatší je človek, keď vyhráva, ale obohacujú ho aj prehry. Čiže to sú práve tie veci, že nikto nemá úplný patent na rozum, ale každý človek, ktorý to urobí od srdca a začne sa tomu venovať, je cenný človek pre šach a veľakrát aj pre deti samotné. Keď sme už teda hovorili o tej škole, viem, že na niektorých školách, aj ten na Slovensku, funguje šach v nejakom takom móde, že je to v podstate učebný predmet. Aký je tvoj názor na toto, že mal by byť šach učebný predmet ako výtvarná výchova alebo zemepis a podobné? Podľa mňa mal by to byť voliteľný predmet, kde by ľudia si volili napríklad z nejakých dvoch alebo troch alternatív, kde jeden by bol šach a ďalší by bolo, povedzme, ja neviem, piškorky a ďalšie matematické úlohy. Neviem, to je len akože príklad, lebo zase, keď je niečo úplne povinné, ťažko proste potom ako to brať tak, že ideme niečo učiť tie deti, lebo zase sme pri tom, že je to šachový krúžok, dá sa povedať, na nejakej škole, ale už aj na ten krúžok chodia väčšinou takí ľudia, ktorí sa tam prihlásia. Čiže keď sa to dá akože tak úplne všeobecne, tak si nemyslím, že je to úplne riešenie také, by som povedal, že to najčistejšie, bavíme sa tu stále o kompromisoch nejakých. Ale keby som si ja mal osobne teda vybrať, že ako by to malo byť, tak malo by to byť práve takto, že voliteľný predmet, šachy a nejaké logické úlohy a nejaká alternatíva k tomu, hej, ako aby sa to nejak vyvážilo a tým pádom jednak zníži sa možno počet tých detí na tej hodine a druhá vec potom ako budú tam tí, ktorí prejavili o to nejaký záujem. Hej. Ono sa to môže potom vymeniť, čak napríklad niekedy tí šachisti stiahnu tých ďalších a práve na tej škole, kde ja chodím na ten krúžok, tak vznikla taká davová psychóza, že tam zrazu každý sledoval krajské majstrovstvá školské, že kto ako skončí a už proste tam bol úplne okolo toho jeden obrovský humbuk, že aj tie deti, ktoré šachy nehrávajú, tak aj tie deti proste boli tom ako keby účastné, sa pýtali, že ako dopadli tí naši, a vyhrala to tá naša a teraz kde pôjde, hej, na akú ďalej súťaž, takže už to bolo tam úplne, že na chodbe, čo vlastne hovorili pedagógovia, tak znelo iba šach. Ja na teba prezradím a zároveň si pomôžem takým mostíkom, že ty máš dcerku, 5-ročnú. A neviem, či máš skúsenosť, ale zaujímal by ma opäť tvoj nejaký pohľad alebo názor na učenie detí v predškolskom veku. Ja si myslím, že je to prospešná vec. Je to úplne super, keď také dieťa akože sa zoznamuje so šachom. U mňa je delikátne to, že proste človek sa venuje napríklad svojmu dieťaťu v takomto veku, ale mám aj iných zverencov, ktorí začínali ako 5-roční a úplne krásne to fungovalo. Samozrejme, nechcem ako tie šachy do rodiny vnášať len tým výsledkovým spôsobom nejakým, alebo goly body sekundy teda. Čiže dôležité je viac menej to, aby nejakým spôsobom to bolo tou takou hravou formou, aby sme to dieťa neodradili, lebo tie najmenšie deti sú veľmi citlivé na neúspechy, ale zase sú podľa mňa veľmi senzitívne na falošný úspech, ktorý majú veľmi radi, keď niečo je tak. Čiže ja osobne beriem tréning so svojou dcerou ako rande, hej, že ideme spoločne aj do mesta, ráno si zatrénujeme, potom ideme spoločne na raňajky, porozprávame sa, popočúvame si nejakú hudbu,
Samozrejme na tom tréningu sa chováme úplne normálne s tým, že snažím sa ju čo najmenej kritizovať, ale keď už sa nedá, tak sa nedá, aby to bolo akože objektívne teda, lebo tým nepomáhame. Falošná chvála je úplne to najhoršie, čo môže byť. Ale čo sa týka ako normálne zverencov, tak v predškolskom veku je to podľa mňa úplne super. Tie deti akože sa dajú aj relatívne ľahko nadchnúť a skutočne veľmi nevymýšľajú, robia to proste tak, že keď sa im páčia tie figurky, tak zrazu tie úkony, keď sa súťaží o niečo, tak tie úkony idú úplne same. Čiže je to úplne fajn. Hej. Čím už sú staršie tie decka, tak sa to potom teda mení, hej. Že už potom buď sa správajú ako dospelejšie osobnosti, alebo potom už veľa vymýšľajú. Aké šachové a aj nešachové vlastnosti by podľa teba mal mať dobrý šachový tréner? Tak mal by byť empatický, mal by sa chcieť odovzdať úplne a napríklad to je už možno aj na tej vyššej úrovni, ale tréner musí byť schopný dať napríklad zverencovi aj takú variantu, ktorú sám hráva a majú pripravenú. Mm-hmm. To znamená, že neimprovizovať, že niečo naučím a toto si nechávam pre seba, ale odovzdať mu skutočne všetko. Pokiaľ tam toto nie je, tak niečo nie je v poriadku ako s tým trénerom. To znamená, že buď to robí iba ako profesionál zo zišných dôvodov, že od do a padla, ale ten skutočný tréner to je takisto ako aj lekár, že to nie je len povolanie, ale aj poslanie, tak ten tréner v tej šachovej oblasti by mal skutočne ako mať pocit, že pre toho zverenca je toto poslanie. Čo to znamená, že musí nad ním rozmýšľať. Musí nad ním rozmýšľať nie len počas tréningu, ale keď pozerá nejakú cudziu partiu a si povie, tak toto by ten a ten zahral určite dobre, to by mu sedelo. A už si to ukladá niekde v pamäti, že toto na budúce ukážem, lebo to je dobrý doplnok k niečomu, čo robíme a tak. Takže to sú také, by som povedal, tie také dva základné atribúty. To znamená, chcieť sa teda odovzdať a byť teda k tomu zverencovi empatický, ale tréner musí byť do určitej miery aj prísny, musí byť úplne priamy. To znamená, že ak niečo nie je dobre, tak to nie je dobre. Tréner musí vedieť rodičovi povedať v reálnom čase problém. Veľakrát to tak nie je, že šetríme tých rodičov, lebo aby náhodou sa proste nehnevali na to dieťa, tak rodičovi to treba napáliť tak, ako to je. Vaše dieťa dnes nebolo pripravené na tréning. Hej. Ja napríklad sa priznám, že na tréningu aj apelujem na tých zverencov, že vaši rodičia chodia do práce, aby ste vy toto mohli absolvovať a jednoducho, že tým, že ste to odflákli, nevážite si ich prácu. Hej. Takže toto ináč musím povedať, že celkom záberá. A tam aj vyskúšate to, že ako to dieťa vníma tých rodičov a po väčšine teda musím vyklopať niekde na drevo, že skutočne deti majú radi svojich rodičov. Hej, že táto vec zvyšuje tú efektivitu ako v rámci tréningu. Čiže toto sú také tie by som povedal, základné veci. Čiže ten reálny čas, v reálnom čase pomenovať problémy, aj ich popísať, aj povedať. Taktiež, ale hlavne aj tá odovzdávka, hej, tých poznatkov. Čiže byť schopný sa niečo naučiť kvôli niekomu ďalšiemu, aby som mu to teda odovzdal, alebo odovzdať mu proste tie dlhoročné skúsenosti. Všetko, čo viem a ešte to možno upgradeovať, aby to urobil ešte lepšie, ako sme to urobili my. Hej. Čiže vývoj, alebo teda tréner je vtedy dobrý, keď ho žiak predčí. Hej, čiže to je vlastne takisto, jak aj s učiteľom. Čiže kto rešpektuje túto zásadu, tak evidentne nikdy nebude konať tak, aby to dieťa akože zabrzdil, ale bude ho chcieť dostať pred seba objektívnym spôsobom. Takže asi tak. Podotázka, teší ťa teda, keď ťa tvoj zverenec porazí? Samozrejme, ako neuľahčujem im to, ako nikomu nedávam vyhrať len tak. Keď ma niekto porazí, tak ma proste porazí, hej, ako už sa to samozrejme stalo, hej, aj niekoľkokrát, hej, čiže je to podľa mňa úplne normálny proces a je to dobrý vývoj. Samozrejme, človek není spokojný potom so svojou hrou, ale keď máte vyjasnené, že či ste hráč alebo tréner, a keď ste tréner, že ste naučili niekoho tak, že robíte všetko pre to, aby ste uspeli a ten zverejne z vás aj tak porazí, tak je to OK. Hej, čiže to je dôležité. Ak nás teraz náhodou pozeráte a rozmýšľate o tom, že by ste možno aj vy vyskúšali trénovať deti alebo založiť nejaký šachový krúžok, či už vo vašej škole, alebo klube šachovom, alebo centre voľného času. Posledná otázka na teba, Tomáš. Čo by si týmto ľuďom, ktorí nás teraz pozerajú a možno majú takéto myšlienky, čo by si im poradil, povedal alebo odovzdal?
Tak ja by som povedal tak, že treba sa len riadiť tým, čo cítite. Človek má robiť tie veci, ktoré nejakým spôsobom cíti a robiť ich s tými ľuďmi, u ktorých niečo teda cíti a voči ktorým niečo cíti. Toto je veľmi dôležité, pretože ako som už spomínal, bohatstvo je pocit a aj tréner sa musí cítiť byť bohatý. Samozrejme, nebavíme sa o materiálnom vyjadrení. Musí to mať proste rád. A ako náhle tam nie je ten aspekt, tak v tom prípade nie je schopný a ochotný odovzdať proste to maximum. Niečo tam chýba. Chýba tam tá kvázi nejaká prepojenosť, hej, medzi tým zverencom a trénerom. Čiže určite to musí byť všetko v rámci toho, aby sme z toho mali dobrý pocit. A ak z toho máme dobrý pocit a robíme to radi, tak v tejto vieme robiť s tou najvyššou ako účinnosťou. A to je tá najdôležitejšia vec pre toho trénera. Robiť to proste rád. Hej. Lebo keď to niekto chce robiť z iných dôvodov ako preto, že má rád šachy, tak nech to nerobí. Toto bol Tomáš Kaák. Tomáš, ja ti veľmi pekne ďakujem, že si našiel na náš čas a podelil sa s nami o tvoje skúsenosti, názory a pohľady na túto problematiku. A ja ďakujem, takže zdravím všetkých a veľa zdaru. Majte sa pekne a pokiaľ sa vám toto video páčilo, nezabudnite nám nechať like, dislike alebo odoberať kanál, alebo keby vás čokoľvek napadlo a chceli ste sa na to spýtať Tomáša, kľudne môžete pod videom zanechať komentár. Ešte raz ďakujem veľmi pekne a dovidenia. Dovidenia.